Na to tu tento aspekt by som chcel upozorniť, že keď hovoríme španielsky Jesus alebo anglicky Jesus, uh-huh. tak nám to tak ako nepríde. Ale teraz si predstavte, že by ste čítali v správach text Nájomný vrah Ježiš. No a neviem, či si pamätáte na taký film, sa volá Big Lebowski. Áno, je obľúbený. Kde je vášnivý boulista, ktorý ide hodiť gulu do tohto a s každým sa do bowlingu. A kolkár, vieš? A s každým sa háda, každého podozrieva, že s ním chce vybabrať. A povedal tú krásnu vetu, ktorá vošla do dejín filmu. Tá veta znie anglicky: Nobody fucks with the Jesus. A ja ju preložím do slovenčiny. Priprav sa. Áno. Nikto nevyjebe. Dobre, toto bolo dobre. Tak som čakala, ako to, lebo to je klasika už, nie? S Ježišom, nie? Akože, ale toto som výborne pípla včas, myslím, včas.